Sieťové napájacie zdroje. Bloková schéma zapojenia sieťového napájacieho zdroja. Transformátor. Usmerňovač. Filter. Stabilizátor. Záťaž. Transformátor. Mení vysoké striedavé napätie na potrebné malé napätie a galvanicky oddeluje zariadenie a napájané obvody od rozvodnej siete. Usmerňovač. Prúd IZ prechádza do záťaže len, keď je na anóde väčšie napätie ako na katóde, to jest iba keď pôsobí kladná povlna napätia U2. Keď je dioda otvorená, nabíja sa kondenzátor C. Následne, ak sa dioda zavrie, kondenzátor dodáva do záťaže RZ prúd, čím sa vybíja. Vplyvom nabíjania a vybíjania kondenzátora vzniká zvlnené napätie na záťaži. Záťažou prechádza usmernený zvlnený prúd. Dvojcestný usmerňovač. Prúd IZ prechádza striedavo diodami D1 a D2. Diodou D1 prechádza kladná povlna napätia U2 a v rovnakej dobe je dioda D2 zatvorená a naopak. Sekundárne vynutie má vedený stred, ktorý sa uzemní. Výstupné napätie U2 a U2 s čiarkou sú voči sebe fázovo otočené o 180 stupňov. Grécovo zapojenie. Transformátor má len jednoduché sekundárne vynutie. Diódy sú dvakrát menej namáhané, pretože sú po dvoch v sérii. Avšak musí ich byť dvakrát viac. Toto zapojenie sa používa najčastejšie. Filter. Usmernené napätie môže vykazovať i pri použití kondenzátora väčšiu hodnotu zvlnenia, než je požadovaná. Ak je zvlnenie príliš veľké, zaraďuje sa medzi usmerňovač a napájané obvody vyhladzovací filter. Najčastejšie sa používajú RC a LC filtre. Stabilizátory. Sú zariadenia, ktoré automaticky vyrovnávajú napäťové zmeny na záťaži. Sú dva typy, parametrické a so spätnou väzbou. Základnou veličinou stabilizátora je činiteľ stabilizácie K. Parametrické. Na stabilizáciu využívajú vhodný priebeh voldamperovej charakteristiky niektorých súčiastok, napríklad diódy, tlejivky a tak ďalej. Používajú sa pri malých prúdoch, čo sú približne desiatky mA. So spätnou väzbou. Majú menší vnútorný odpor ako parametrické stabilizátory a umožňujú regulovať výstupné stabilizované napätie. Pri činnosti stabilizátora je regulačná súčiastka ovládaná zosilneným napätím z rozdielového zosilňovača, ktoré vzniká v dôsledku odchýlky výstupného napätia U2 od referenčného napätia.